Futbal, pretože je tu Euro 2016 a nás zaujíma, ako sa bude dariť našim chlapcom. Nuž, stavkové kancelárie nás berú ako outsiderov, ale podľa exaktných analýz z Viedenskej univerzity máme naopak fantastické vyhliadky. No a čo na to obľúbení vešci zo zvieracej ríše? Dozviete sa už o chvíľu v športových novinách. Pekný večer. Fanúšikovia najpopulárnejšej hry nielen na starom kontinente sa dočkali. Po dlhých prípravách a veľkých očakávaniach štartuje 15. ročník majstrovstiev Európy vo futbale. Pre Slovákov sa však ten pravý ošiaľ začne až zápasom s Walesom. Slovenskí futbalisti postúpia do 8-finále Eura ako víťaz B skupiny bez straty jediného bodu. Tak znie predikcia špeciálnej počítačovej simulácie, ktorú vytvoril tím Technickej univerzity vo Viedni. NHL dnes zastihla smutná správa. Vo veku 88 rokov zomrel po dlhej chorobe legendárny Gordie Howe. Jeden z najlepších hokejistov v histórii, ktorý si vyslúžil prezývku Mr. Hockey, debutoval v roku 1946 v Detroite Red Wings, kde pôsobil dlhých 25 sezón. Získal 4 Stanley Cupy. V NHL zostávame. Po piatom finálovom stretnutí víťaza aktuálneho ročníka stále nepoznáme. Pittsburgh víťazný mečbal na Stanleyho pohár nepremenil, na vlastnom ľade nestačil na San Jose 2-4. Usain Bolt možno príde o zlato z olympijských hier z Pekingu 2008. A pritom je v tom celkom nevinne. Medzinárodný olympijský výbor totiž dal znovu otestovať staršie vzorky a jeho reprezentačný kolega zo štafety na 4x100 metrov Nesta Carter bol pozitívny. Jamajčanom hrozí diskvalifikácia a Bolt tak bude musieť vrátiť jednu zo svojich 6 zlatých olympijských medailí. Futbalisti Prešova sa dnes mohli stať víťazmi druhej najvyššej súťaže a zároveň si zabezpečiť postup do Fortuna ligy. Museli však v domácom prostredí zdolať Sereď. Nový zákon o športe a zmena stanov Slovenského zväzu ľadového hokeja vytvorili priestor pre vznik prvej hráčskej asociácie u nás. Po vzore vyspelých hokejových krajín tak vznikla Slovenská asociácia hráčov ľadového hokeja. Dnes máme pre vás frajera z domácich trávnikov. Argentínsky útočník v službách Chamorína, Leonel, prispel frajerským gólom k výhre 5-0 nad Handlovou. Na záver ešte tipy od Ľuba Luhového a potom už veselé Babovžesky 2. Pekný víkend a dovidenia.